Je tu ďalší diel série Programujeme s tým Je tu ďalšie cvičenie na stránke Kodiry. Teda sledujete diel zo série Kodiry slovensky. Sme v kapitole Matematika, v druhom leveli a venujeme sa zaokrúhľovaniu. Zmením meno funkcie na zaokrúhľovanie, alebo ešte lepšie na mat. Mat to je objekt, zabudovaný objekt v JavaScripte, ktorý obsahuje vlastnosti zodpovedajúce niektorým matematickým konštantám, ako je napríklad pi a metódy zodpovedajúce matematickým funkciám. Už sme videli metódu round, ktorá nám zaokrúhlila číslo tak, ako sme sa to učili v škole. Teraz si použijeme druhú metódu, ktorá bude vždy zaokrúľovať nadol. Bez ohľadu na to, čo napíšeme, aké číslo napíšeme, tak vráti nám to číslo, ktoré je pred desatinnou čiarkou. Takže zabudovaný objekt mat a metóda flúr ako podľa... Argumentom bude to číslo. Zavoláme tú metódu zaokrúhli S číslom dajme tomu 4,6. To v škole, ak máte takéto známky, tak dostanete 5. Uvidíme, čo z toho 5 urobí tá metóda flúr 4, Takže to by bolo výhodné používať v škole pri zakroľovaní známok vždy je to smerom nadol. Keby sme tam dali tú metódu round, tak by to bolo nahor, by to bola pečka. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.